Čaute, máme video z Boua, tak si ideme ho hrať. Klikneme ho. Školpne zvuk. Jedno, že settings. Kliknem. Umieme si bovička. Dobre. Tu pochujeme ho. Ešte aj mať games, dáme si Sky Jump napríklad. Jak mám s tým hýbať? Aha. Niekto na počítači sa nedá hýbať, tak dám do Sky Hub. Tu je nepovolový. Outfit, shirt, polo, gen polo, black, brown, animals touch, animals, panda, to je málo, showers, balls, to je tam balls, bed, musím ísť hrať, dám si zahrám ball. Jednoduché, úrňa. Klub, yes. Klub, yes. Klub, yes. Klub, yes. Klub, yes. Ja som vedel, čo like, dislike a ďalšie video. A teraz ideme len robiť video z Cookie Clicker, takže čaute. Cookie Clicker is mobil.